Pozdravujem priatelia, tak opäť tu máme ročné obdobie zima a ja vás opäť pozývam na stíhačky okolo Jakubianky. Tradičné preteky, ktoré budú opäť trošku netradičné, dáme si ich individuálne a pozývam vás všetkých poslať fotečku zo svojho bežkovania, či už tu okolo Jakubianky, alebo možno v okrese Stará Ľubovňa, alebo aj hoci kde na svete. Neváhajte, zapojte sa do tejto aktivity, ktorá má názov Stíhačky okolo Jakubianky a vyťahni bežky. Neváhajte, je čas vyťahnuť svoje bežky, pretože snehu už máme dosť. Ja som to dnes 28.11. prešiel celý okruh a dalo sa. Pozývam aj vás všetkých, hoci malý kúsok, nie je dôležité, aký máte čas, koľko prejdete, hlavné je, že urobíte niečo pre svoje zdravie a svojou fotkou potešíte aj ostatných. Takže srdečne pozývam do tejto aktivity, do ktorej sa môžete zapojiť zaslaním svojej fotografie cez formulár na aktivnyživot.sk a súťaž potrvá do 20. decembra. Môžete vyhrať pekné ceny, teším sa na vaše príspevky, športu zdar, bežkovaniu zvlášť, aj si také gororské okienko, keď mám gorárský klobúk, môžete vidieť aj v takomto lukostrelkine, na Skoščolek v Novej Ľubovni, si goráľa so svojimi ovieckami. Tak, česím vás, že zapojíte.